priebehu noci sa podarilo lekárom stabilizovať stav pacienta a v tejto chvíli prebiehajú ďalšie úkony, ktoré majú smerovať k zlepšovaniu jeho zdravotného stavu. Tá situácia je naozaj vážna a ja na tomto mieste sa chcem predovšetkým poďakovať celému tímu lekárov, sestier, ošetrovateľov, všetkých zdravotníkov, ktorí celý večer, celú noc bojovali o život predsedu vlády a ten stav sa im podaril v tejto chvíli stabilizovať. Bohužiaľ, ten stav je naozaj naďalej veľmi vážny práve pre komplikovanosť tých zranení, ale všetci chceme pevne veriť v to, že sa nám tú situáciu podarí zvládnuť.